Michaovice pri Krakove, 14. júna 2022 čas. 4 hodiny 31 minút príspevok 1187. Žiadam o znamenia, dostal som znamenia. Ježiš Kristus. Som Ježiš Kristus, Boží syn, druhá osoba Najsvätejšej Trojice. Drahé, sladké deti svetla, drahé môjmu svetému srdcu, tak veľmi vás milujem vás tak veľmi, že som sa z lásky rozhodol vykúpiť vás svojím utrpením a smrťou na kríži. Dovoľte mi odovzdať slová Božej vôle dnes na tomto požehnanom mieste, ktoré si vybrala Najsvätejšia Trojica a moja Svätá Matka. Nebojte sa a ničím sa nenechajte odradiť, pretože ja som s vami, napriek vašim mnohým chybám a slabostiam. Nepodliehajte príliš ľahko pokušeniam a podvodom démona. Dobrovoľne dajte svoje srdcia a duše k dispozícii Bohu, pretože len tak môžem naplno pracovať vo vašich srdciach a dušiach. Nemôžem vám odhaliť svoje plány príliš rýchlo, aby démoni neovplyvnili všetky vaše dobré rozhodnutia, požehnané Božou prozreteľnosťou. Chcem, aby si mi dôveroval ako nikdy predtým. Žijete v ťažkej dobe a mnohí z vás zažívate množstvo duchovných, materiálnych a iných ťažkostí. Je nepopierateľným faktom, že celé ľudstvo sa úplne vzdialilo od Boha, pokúšané márnosťami a pokušeniami démona. Ľudia modlitby čoraz viac podľahnú všetkým možným pokušeniam, pretože dovolujú démonovi, aby sa k ním dostal tým, že mu dávajú k ním prístup. Tak veľmi si želám vašu lásku, trpezlivosť, pochopenie, nie hnev, drzosť, vzpúrnosť, aroganciu, nebráňte sa konaniu mojej svätej milosti, ktorá chce vaše dobro. Aký si tvrdý, ako málo si ochotný byť pokorný, vziať na seba akékoľvek poníženie. Blížia sa k vám zlí duchovia a vy si nevšímate ich pôsobenie, pretože sa nepozeráte na ovocie, ktoré prinášajú a k čomu smerujú. Každého človeka sprevádzajú démoni, ktorí vás sledujú od začiatku vášho života, najmä od prvých okamihov vášho vedomia. Démon sa snaží nenápadne získať ľudskú reč a myšlienky. Každá neprávosť začína malými klamstvami, skreslenými myšlienkami, najprv nečistou zvedavosťou. Démon, keď chce, môže byť jemný a sotva viditeľný. Len málo ľudí pozoruje ich činnosť, aby zistila ich prítomnosť v tak ranom štádiu jej fungovania. Prvým pokušením sú trochu škarečie slová, vulgarizmy, ktoré ste počuli, preto chcem, aby ste takéto slová nikdy nepoužívali, aj keď ste veľmi vzrušení alebo nervózni. Ak chcete, môžete to urobiť. Dieťa, ktoré takéto zlé slová nepočuje každý deň, ich nepoužije. Malé dieťa je od prírody čisté, neuvedomuje si, že niečo nie je dovolené alebo vhodné. Naučte svoje malé deti, že nie každému sa ukazuje nahota ich intímnych sfér a že by týmto pohľadom nemali pripisovať príliš veľkú pozornosť. Vždy to začína náhodnými pohľadmi, keď dieťa prvýkrát uvidí nahotu niekoho opačného pohlavia. Tu démon hovorí osobe, aby sa dívala, aby sústredila svoju pozornosť iba na toto. Každý rodič by mal naučiť svoje dieťa, aby tomu nevenovalo pozornosť alebo zľahčovalo to, čo videlo. Každý rodič by mal dbať na čistotu reči svojho dieťaťa, aby nikdy nepoužilo žiadne nadávky a nenaučilo sa byť zlomyselné, niekomu nadávať či nadávať. Naučte svoje deti, že prijať niekomu niečo zlé je veľké zlo. Uistite sa, že vaše dieťa nikdy neberie cudzí majetok bez povolenia. Naučte svoje dieťa, že byť niekoho alebo niekomu ublížiť je veľmi zlé. Nikto nechce byť bitý, ponižovaný, klamaný, podvádzaný, okradnutý, nikto z vás nechce, aby sa s ním hovorilo vulgárne, aby mu nadávali alebo nadávali, pretože toto je zlé a veľmi nepríjemné. Učte svoje deti láske, trpezlivosti, porozumeniu a odpúšťaniu chýb blížneho. Ak to nenaučíte svoje deti už v ranom veku, potom sa to vaše dieťa naučí len veľmi ťažko. Zlí duchovia sú veľmi bystrí, konajú pomaly vstrekujú do ľudí svoj jed. Prevracajú systém hodnôt, nazývajú dobro zlom,
učia deformáciám a deformujú všetky hodnoty. Dnes vidíte, ako niektorí ľudia a prostredie chcú naučiť sex a sexuálne správanie vaše malé deti. Robia to posadnutí ľudia, posadnutí zlým duchom, s pedofilnými sklonmi. Máte povinnosť dôrazne oponovať takýmto praktikám. Je to diabol a tí, ktorí sú mysľou a dušou pokrivení, ktorí sa chcú dostať do čistoty dieťaťa, aby ho zničili, narušili, urazili, narušili. Rodič by mal pozorne a pozorne sledovať všetky vonkajšie faktory a okamžite reagovať, ak sa niekto pokúsi ublížiť jeho dieťaťu alebo deťom iných ľudí. Učte deti trpezlivosti, porozumeniu, jemnosti, odpúšťaniu krivdy a zároveň ospravedlňovaniu sa ostatným, keď sa komukoľvek stala takáto krivda. Naučte svoje deti vážiť si všetku pravdu a pravdivosť. Všetci ste takí, ako ste boli vychovaní, ako vás učili. Nie každý dostal dobré vzory, ale mali by ste sa naučiť meniť sa, brať si dobré príklady od ostatných, kopírovať dobré vzory a dobré správanie. V každom veku a na akomkoľvek mieste sa každý z vás môže niečo dobré naučiť. Každý chce, aby k nemu boli iní dobrí, preto musíte byť k druhým dobrí. Nikto nemá rád, keď sa mu klame, tak sa naučte vždy žiť v plnej pravde, nech už je akákoľvek. Ak nechcete niekomu povedať pravdu, bude lepšie, ak budete ticho. Svätá Trojica je tak znechutená klamstvami a každou nepravdou. Dobre si pamätajte, že nikto nikdy nemôže klamať Bohu o ničom. Mnohí z vás majú pretekárske myšlienky a nevedia sa upokojiť. Naučte sa zastaviť v zhone svojho života, upokojiť sa, naučiť sa utíšiť všetky myšlienky. Dá sa to, len treba chcieť a pracovať na tom. Utišovanie myšlienok vždy podporuje utíšenie úst. Je dobré, ak nehovoríte vôbec, keď je to zbytočné. Veľmi dobre viem, že niektorí z vás majú tendenciu neustále rozprávať, naučiť sa upokojiť a využiť ľahkosť rozprávania v dobrom, tam, kde je to potrebné, ba až nevyhnutné. Prekonajte svoje vlastné obmedzenia, svoju lenivosť, svoje pohodlie vlastného ja. Naučte sa byť milí, pri najhoršom ľahostajný k ostatným, nikdy nebuďte nepriateľskí voči iným ľuďom. Naučte sa dávať druhým dobré skutky a malé radosti. Stojí vás to málo a robí to veľkú radosť vášmu blížnemu. Pomáhajte si navzájom, ako môžete. Nestojí vás to veľa a váš sused má z toho veľkú radosť. A budem ti to počítať ako plus do večnosti. Niekedy je to pomoc s nákupom, niekedy urobiť niečo užitočné pre niekoho, najmä pre niekoho, kto niečo robiť nevie, niekedy je to malá láskavosť, darovanie niekomu niečomu vlastnému, alebo hoci len milé slovo. Všetko vidím dokonale, znásobím každého, kto niečo druhému zo srdca dá, aby darcovi nechýbalo, a rozmnožím mu to. Nikdy neočakávajte vďačnosť od druhých, najmä od tých, ktorých ste dali, ale naučte sa byť vďační za každú maličkosť, za každý dar svojho srdca, aj ten najmenší. Bohužiaľ, nie každý vie byť vďačný, najmä ak ho nikto nikdy neučil, ako byť vďačný. Každá dobrá vec, každý dobrý skutok, počítam s tvojím prospechom, a to slúži na tvoju spásu, na tvoje večné šťastie. Žiaľ, aj ja vidím všetko zlo, každý hriech, aj ten najmenší a rátam to ako mínus. Je to niečo, čo zaťažuje vašu dušu, vaše svedomie. Je pre vás záťažou myslieť negatívne o inej osobe. Vaše myšlienky môžu byť zlé, zaujaté, tendenčné. Nepoznáš všetky fakty, nevieš všetko o svojom blížnom, to vie len Boh a úsudok nechaj len na neho. Myšlienka sa zvyčajne zmení na slovo a čin a tie zlé majú za následok zlé, negatívne dôsledky. Ale zamysli sa, človeče, predtým, ako niečo povieš, a uistite sa, že to, čo hovoríte, nie je lož, niečo, čo niekoho urazí, zraní alebo sa ho hlboko dotkne. Vy sami nebuďte príliš urážliví, nenechajte sa ľahko vyprovokovať, neurazte sa žiadnou hlúposťou,
buďte odolní voči všetkým zlým rečiam, nech sa vás nič nedotkne. Chcem, aby nikto z vás nikdy neklamal, z akéhokoľvek dôvodu. Hovorte vždy len pravdu, a keď je pravdivé vyslovovanie nesprávne alebo nepohodlné, je lepšie mlčať. Robte dobré skutky pre telo aj dušu. Ak môžete, požičiavajte iným, tým, ktorí to potrebujú, niekedy môžete niekomu niečo darovať aj bez splátky. Niekedy je veľkým dobrom urobiť pre niekoho dobrý skutok, alebo aj jednoduchý priateľský rozhovor, venovať svoj čas a pozornosť. Tvoja modlitba je cenná a Bohom očakávaná a má cenu len vtedy, ak nejde na úkor tvojich povinností alebo na úkor lásky k blížnemu. Modlitba pyšného človeka nemá zmysel, je to nezmyselná, neplodná modlitba. Nemôžete Bohu diktovať, čo má robiť, ale pri modlitbe buďte pokorní, láskaví a vždy súhlaste so všetkým, čo prinesie Božia vôľa. Existuje mnoho druhov modlitby. Vaša modlitba k Bohu je vzácna, vychádza z vášho srdca. Hovorte k Najsvätejšej Trojici hlasom alebo myšlienkami, Najsvätejšia Trojica všetko vie, všetkému rozumie, všetko počuje. Keď o čokoľvek žiadate, vždy pridajte, aby sa to splnilo, pokiaľ to nie je v rozpore so svetou vôľou Božou. Niekedy nedostanete to, o čo prosíte, pretože Svätá Trojica vie, že to, o čo žiadate, môže byť na škodu vám, sebe alebo spáse iných. Buďte opatrní a chápaví vo všetkom. Milujte Boha, buďte ochotní plniť Jeho svätú vôľu, prijímajte všetko, čo vám posielame, s ochotou a láskou. Drahé, sladké deti svetla, drahé môjmu svätému srdcu, nesmierne vás milujem a prajem si od vás celú, ale čistú lásku, trpezlivosť a predovšetkým porozumenie a odhodlanie. Kto je schopný a schopný, nech sa celkom odovzdá do zajatia lásky Najsvätejšej Trojice cez nepoškvrnenú. Nesmierne vás milujem, deti moje, a s láskou vás objímam dovnútra svojho svätého srdca, zraneného ľudskými hriechmi. Žehnám každého, kto číta a počúva, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Veľmi ťa milujem a chcem, aby si mi úplne, tak úplne dôveroval, bez toho, aby si ublížil môjmu svätému srdcu. Môžete si to dovoliť. Môžete si dovoliť chcieť byť spasení. Premeňte postupne seba, ako aj všetkých naokolo. Veľmi mi záleží na tvojom spasení. Zverte mne a mojej svätej, milovanej matke celý svoj život a majetok, môžete si dovoliť takéto gesto? Chcem ťa zachrániť, ale dovolíš mi to? Ja som vás však všetkých veľmi miloval, napriek vašim chybám a slabostiam, až po šialenstvo kríža. Kto z vás by chcel šíriť kult troch Božích srdc? Kto z vás bude chcieť uctievať Božie srdce? Za vašu veľkú štedrosť vás odmeníme našou štedrosťou. Čakám na teba a tvoju lásku. Ježiš.